Testovanie 9 z matematiky z roku 2019. Teraz budeme riešiť úlohu číslo 24. Osobný automobil prešiel trasu z Trenčína do Ružomberka za 1 hodinu a 48 minút. Tieto dve mestá sú od seba vzdialené 144 km. O koľko minút by si vodič skrátil spiatočnú cestu, ak by na nej prešiel za hodinu priemerne 90 km? No. Tak si to poďme ukázať. Máme Trenčín, odkiaľ vodič vychádza. A cestuje do Ružomberka. Cestuje autom. Po krásnej, novej ceste. No. A táto vzdialenosť je 144 km. A on cestuje autom, najmodernejším, najnovším autom, týmto smerom, z Trenčína do Ružomberka. Trvá mu to 1 hodinu 48 minút. No, skúsim si to premeniť len na minúty, aby som videl len jedno číslo. 1 hodina je 60 plus 48, 108 minút. No. A teraz úloha potom pojednáva o tom, že o koľko minút z týchto 108 minút by si skrátil spiatočnú cestu, ten šofér. Takže predpokladáme, že pôjde aj späť. Čiže najmodernejšie auto bude tu. Teraz. A keď pôjde späť, priemernou rýchlosťou 90 km za hodinu. No, teraz čo to znamená? 144, čiže z toho, keď urobíme 90, by očko, takto, z tejto strany. Je, čiže toto je 90 km. Tak priemerná rýchlosť na tých 90 km je 1 hodina. Je, to hovorí tá úloha, že keď pôjde priemernou rýchlosťou 90 km za hodinu, čiže toto prejde za hodinu, to sa rovná 60 minút. No a čo ten zvyšok? Tento zvyšok sa totiž to rovná 144 minus 90, to sa rovná 54 km mu ostáva. 54 km mu ostáva naspäť do Trenčína smerom z Ružomberka. Ale zároveň ide priemernou rýchlosťou 90 km za hodinu. Čiže do tých 90, ktoré sú akože až za Trenčín, by šiel tú 1 hodinu, tých 60 minút. Čiže 2 hodiny by cestoval toto, ale on bude cestovať asi kratšie, keďže ide len 54 km. Rýchlosťou 90 km za hodinu, alebo teda tou priemernou rýchlosťou. No a teraz ako to vyriešiť? Koľko minút ide túto neúplnú časť? No musíme získať pomer, aká časť z 90 je 54. Čiže 54 deleno 90, toľko hodín akože ide. Ale my chceme výsledok v minútach, takže
krát 60. Čiže 54 deleno 90 to je čas v hodinách a krát 60 bude spoločne čas v minútach. Dobre, takže poďme to vypočítať. To je, ak, no, snažím sa tieto úlohy, pokiaľ možno, riešiť čo najviac bez kalkulačky, aby každý z vás videl, ako sa to dá veľmi elegantne zrátať vždycky. Takže 54 krát 60, ja viem, že ty vieš videliť, že toto je desiatkami a tak ďalej, ale chcem, aby to každý z vás videl, že ako to vyzerá, ten proces počítania. Tak, čiže sme si napísali tie desiatkové, alebo tie čísla, ktoré majú na miestach jednotiek nuly, čiže 60 a 90, ako 6x10, 9x10. Desiatky sa vykrátia, tam ostanú vlastne jednotky. Šestka s deviatkou sa tiež vykrátí, keď sa obidve delia tromi, miesto deviatky ostane trojka, miesto šestky ostane dvojka. Takže to si akože ďalej napíšeme. 54 krát 2 lomeno 3. A teraz trojka sa dá vykrátiť s 54, miesto 54 ostane 18, miesto trojky jednotka. Čiže to je 18 krát 2 rovná sa 36 minút. 36 minút mu trvá tá časť do cieľa, tých 54 km. A teraz zoberieme tých 60 minút, ktoré mu trvá prejsť 90 km, tých celých, a zoberieme tých 36 km, ktoré trvá prejsť zvyšných 54. Teda 36 minút na 54 km. No a spolu ich sčítame. 60 plus 36 rovná sa 96 minút. Čiže cestu nazad, alebo cesta nazad mu trvá 96 minút. A teraz porovnáme spolu 108 minút a 96 minút. A cesta späť bude kratšia o 108 minus 96 rovná sa 96 do 100, to sú 4, a ešte plus 8, 4 plus 8 rovná sa 12. Čiže cesta späť je kratšia, späť pôjde o 12 minút menej. Späť pôjde o 12 minút menej. A tým pádom odpoveď je, ktorú zadáš ako správnu v tom teste, B. Čo je dôležité pri takýchto úlohách? Znovu si to nakresliť. Opakujem to v každom videu, alebo teda vo väčšine, lebo každá matematická situácia sa dá nakresliť.